Vítajte pri sledovaní relácie Reportáž. Kedy ste naposledy videli nejaký slovenský film? Predsa v októbri. Takto by mohol prebiehať rozhovor v Prievidzi. Každý október už 9 rokov totiž pripravuje Prievidzský filmový klub FK93 Slovenské filmobranie. To tohtoročné bolo poctou Juliusovi Satinskému. 4 dní a 4 filmy. Všetky slovenské alebo československé. A k tomu podsta jednému velikánovi slovenskej filmovej tvorby. Taká je dramaturgia tohto jedinečného podujatia. Myslím, že každý film stojí za pozretie, určite. Je to už 9. slovenské filmobranie a je venované Juliusovi Satinskému. Odohráme v piatok jeho posledný film, ktorom účinkoval Kruté radosti v režii Juraja Novotu. Prvý večer však patril inému žánru. Ukážku z hororu Upír Nosferatu uviedol gitarista René Lacko. Teším sa, dokonca sme na tom pracovali týždeň aj pol. Fakt, ako je to dosť roboty a vymysleť to a každú čas vlastne napozerať. Tým, že ja som troška aj improvizoval, ale jasne, že som mal časti naštudované, tak ma to strašne bavilo a dal som tam také svoje srdce a myslím si, že aj tým ľuďom sa to možno páčilo. Tak. Hororový sci-fi Upír Sferatu na motívy poviedky Jozefa Nesvadbu režíroval Juraj Herc. Film o aute, ktoré jazdí na ľudskú krv, patrí k československej filmovej klasike a dá sa pozerať aj po x-tý krát. Aj filmová streda patrila milovníkom hororu. Zlo je film režiséra Petra Bediaka. A ako sám hovorí, je to film, pri ktorom sa budete naozaj báť. Ja myslím, že psa. Štvrtok mierne zjemnil príbehom o židovských hudobníkoch. V tichu je československý film na citlivú tému holokaustu režiséra Zdeňka Jiráskeho. No a piatok bol balzamom na dušu. Filmový debut slovenského režiséra Juraja Novotu Kruté radosti je krehký príbeh o ľudských vzťahoch. Je to film o hľadaní lásky a to, čo je na ňom možno trošku pikantné, scenár napísala taká mladá scenaristka a mal taký názov, volalo sa to Spolok mŕtvych manželov, potom sa to volalo Spolok mŕtvych milencov a bol to trošku taký, ako by som to nazval, muži, ktorí nemajú radi ženy, sa volajú mizogyni, ženy, ktoré nemajú radi mužov, to neviem, jak sa volajú, ale proste bol takýto scenár. A keď sme s Jurajom hľadali niečo, čo by vlastne tie príbehy a tie charaktery pekne vykreslené, krásne urobené, dali do nejakého príbehu, tak vtedy sme si spomenuli vlastne na príbeh jedného našeho priateľa, ktorý dnes už nežije, vtedy ešte žil, Jaro Filip a jeho dcéry Doroty, kde vlastne 16 rokov sa nevidel otec s dcérou. A povedali sme si, skúsme to rozprávať cez toto a vlastne tam si myslím, že je taká tá empatia, každý hľadá lásku, to je jedno v jakom je veku, či je to 16-ročné dievča, ktoré hľadá lásku, ale predovšetkým najprv k otcovi a také tie základné veci, ale z toho môže vyrásť čokoľvek iné. A takisto u jej otca, ktorého tam hrá fantastický Ondro Vetchy, ktorý tiež po tom, čo všetko prežil, tak nakoniec si povie, no tak už sa musím prestať správať ako sám pre seba ostro mimo iných a hľada cestu k svojej dcére. Aj pri tomto filme sa ukázala Novotova schopnosť pre geniálne obsadenie postav. Romantický učiteľ Milan Mikulčík, šarmantný notár Ondřej Vetchý, obletovaná Helena Anka Šišková, jej strýko Julius Satinský a dospievajúca Valentína Táňa Pauhofová. To je film, ktorý objavil Táňu Pauhofovú ako jednu z dnešných najväčších hviezd slovenského a českého filmu. Satinský aj pri nakrúcaní tohto filmu nič nezostal dlžný svojej huncúckej povahe. Bol človek, ktorý bol bon vivant, ktorý zabával, ktorý rozdával radosť a
tie jeho typické ironické šláhnutia krížom krážom, ale v dobrom. Julo bol dobrý človek od morku kosti, to je bol chlap úžasný. Takže tam sme nič netušili. A ešte keď sme nakrúcali v máji tie scény, ktoré sú pri tom jazere, tak tam už sa niečo hovorilo, ale nikto si nechcel ani pripustiť, že to môže byť niečo také vážne. Kruté radosti mali premiéru 31. októbra 2002. O dva mesiace, 29. decembra 2002, Július Satinský zomrel. Ja mám rád na ňom, že je taká univerzálna osobnosť a málo kto si dokázal získať srdcia naozaj všetkých, myslím, generačne, intelektuálne, že nepozná človeka, ktorý by mu niečo vyčítal, mal na neho ťažké srdce, alebo nejako ho nebral. Ľudskosť a ten humor, zvláštny, ľudský. Humor, trefný, vystižný, milý, priateľský. Ja ho zbožňujem ako všetci Slováci. Ten humor, ktorý on priniesol s Milanom Lasicom, bol absolútne novým. Proste bola tam absurdita, čierny humor, groteska, proste niečo, ako hovoríte, proste ono tam, vždy tam bolo niečo, čo bolo nad tou srandou. Proste malo to presahy a tie vlastne boli v ňom. Bol to nesmierne ščítaný človek, človek z rodiny, ktorá ho k tomuto viedla a prakticky, čo je paradoxom, že teraz ja si nepamätám, že či vydal ešte knižku za svojho života, ale vlastne odkedy tu už nie je, tak každý druhý, tretí rok vychádzajú knižky, kde vlastne vidíte, že to bol človek, ktorý uvažoval nad neuveriteľnými vecami, od všelijakých čučoriedok, cez historky, ktoré sa odohrali na Dunajskej ulici, až k témám, kde vás občas zamrazí, že až o tomto môže uvažovať dobrý komik, ale podľa mňa tým sú úžasní dobrí komici, že nie sú tí, ktorí robia estrádu a nie sú to šašovia, ale ľudia, v ktorých je isté poznanie a istá schopnosť to poznanie, ktoré nakúpili, ktoré do nich vošlo, podať spôsobom, ktorý je veľmi priateľný pre každého, lebo kto nemá rád humor? Len ten, kto nemá rád lásku. Je naozaj talentovaná. Aj pán notár povedali. Tu sme všetci talentovaní. Však pán notár. Ako sa vám páčil film? Veľmi pekne. Veľmi dobrý to bol film. Krásny bol. Keby neboli, tak by človek nevedel, že o čo prichádza. Ale keďže filmy sú a vieme, čo dávajú človeku, tak samozrejme teraz si to viem tak nejako dodatočne vybaviť, že no, svet by bol prázdnejší, myslím, a ľudia hlúpejší. V dokumente Chodníkom divotvorného lekára, ktorý si môžete pozrieť v pondelkovom regióne, pôjdeme po stopách kňaza zázračného lekára Fraňa Madvu Chodníkom, ktorý vedie z Nitrianskeho Rudna do Nitrianskych Sučian.